Dobrý deň, vítame vás v mesokombináte v Žiline u rodičov. Petře Gaspol, výroba šišatých kol. Ne šišatých kol, klobás. Máme tu manufaktúru na vytváranie klobás. Máme tu dvoch adjunktov. Jeden s lentilkami, druhý bez. Aj ten má lentilky. Ja viem, ale nemá ich v ruke. No. Aj to maslo. Tak, dedeček nám robí guličky. Formuje kuličky. Ja so Starkým to dávame do toho. No tak čo je? Dosť. Hej. To nesmíš tak rychle, já než to tady najdu v tom hledáčku. Aha, áno. Tak a teď detail na Tak. zasukovanie. Tak. To je normálne. Si urobil. Ano. A teď formovanie jednotlivých klobás. To je jedna veľká klobása a teraz Zvaná hat. Starky urobí. A ty hot. No. To máš ešte takú. Ja viem, mami, ja viem, nehaj to tak. Tak, a teraz sa robia jednotlivé safalátky. Hodím. Poď bližšie, nech sa to... A teraz Takže to sa len zatočilo. tento. Počkaj, pozor. Áno, poď. Skús. Tak, si zobral krásne. Prima. Pozor, na zem. Až ti maminka na teba nešlapne. A Davidku, poď, řekni, co to je tam? Co to tam je? Had. Hot. A Sámko, povedz klobásky. Klobásky. Áno. A to je Hot. maso. A ja teraz, Maso, áno, správne. a ja teraz zoberiem črievko Naťahni. a natiahnem ho zase semkaj. Áno. To je přesný technologický postup. Tak. Detail na otevírání lentilek. Že? Počkaj, teraz sa detailuje na naťahovanie črievka. To je veliká rukavice, že? No. Ešte nie. Tam patří rukavice. Přilebil tam, tak, ano. A měla by tam držet. Zdrží? Prosím ťa, s tými klobáskami. Daj sem, ja ti pomôžem. Spadne. To vyberieme. Palicu dodnes. No tu je palica však. Tak to necháme tak a potom to zkusíme Ja ju mám. ještě. Počkaj. A poď ešte tu. Pozor, tam na tej zemi. Tu. Tu je. Ano, důležitý moment. Máme. Tam to. Tak tu, tam sa to celé iba nastokne na palicu. Už Dá musíte sa to na balkón. dať další. Áno, áno. Vysmradnúť a okvapkať. Ale to ti bude kapkať, kde by sme to dali? Na balkón to dáme. A ja to prikryjem, som ne, tak nachystala. Počkaj. To nemůžeš dělat všechno na jednou, víš? Je tam ešte maslo. Tam je maso, no však jo. To tam musí A ja nachystám a vždy ich vyberieme do vandlíka. Ešte. Vládko, otvor prosím ťa dvere. Daj. Nechaj, ja to tam dám. Chceš dať? Davidku, tak a teraz ty. Tak. To nás. Pozor, Davidku, klobásy se nesou. Vidíš? Tak. Babička je hlavný klobásnik. Klobásonosič. Tak. Hlavná klobáska. Ano. Jak se řekne anglicky klobása? Sausage? Sausage. Aha. Čo? Daj dáš tam dozadu. Počkajte, doneste ešte niečo pod... Ale čo Ja si myslíš? rozmyslím. No, aby to bolo hore. Tak, pojď. Takto to môžeš dať. Jož, ten starky to už vypadá. Dobre.